Na spojenie s Pragovkou sme mimoriadne hrdí. Naša malá automobilka, ktorá vlastne na Slovensku už vyše 20 rokov vyrába tieto špeciály, má seriózneho partnera, s ktorým predpokladáme, že sa nám postupne podarí naozaj robiť taký ten celosvetovejší marketing ako doposiaľ. Praga historicky byla činná vždycky v motorsportu a vyznačovala se tím, že vždycky měla špičkové produkty v oboru. Takže my jsme si vybírali z oblasti závodních automobilů společnost, která má špičkový produkt, která má potenciál převést tato vozidla za prvý k vítězství v závodech a za druhý přivést je do homologační verze, tak aby se ty vozidla mohly prodávat a mohli jsme je vydat v normálním silničním provozu. Tá technologická báza, ktorú s Pragovkou momentálne dosahujeme, sa prejavuje už v našom modeli Praga R4S, ktorý ľudia vedia, že to je v podstate prirodzené pokračovanie nášho bývalého projektu Attack, samozrejme úplne s prerobeným rámom a s novou motorizáciou, s novou prevodovkou. Prvé výsledky sú v tom, že sme konečne predstavili dlho očakávaný vlastný motor. Je dôležité spomenúť, že sa jedná o jeden z najväčších výkonov, ktorý bol kedy dosiahnutý z 3-litrového atmosférického, treba podotknúť, vidlicového 8-valca. Ten výkon sa nám reálne na brzde zastavil na 532 koňoch a to si nemyslíme stále, že je samozrejme konečná cifra. Tento motor aj s touto prevodovkou samozrejme plánujeme aj montovať do novinky. Bude to Praga R1, je to úplne nový špeciál. Naša R1 bude disponovať vyslovene futuristickým rámom. To je rám, ktorý nájdete vo vozidlách ako je Ferrari Enzo, Porsche Carrera GT, čo sú všetko špeciály, ktorých cena sa začína od 500 000 eur a v mnoho prípadoch prevyšuje ďaleko 1 000 000 eur. Je to karbonový monokok. To znamená, je to vlastne štruktúrálna časť, kde tá základná loďka, v ktorej sedí pilot a spolujazdec, vlastne tvoria integrálnu súčasť celého vozidla. Takže vozidlo nedisponujeme žiadnymi vonkajšími, exteriérovými a interiérovými časťami, ale vlastne celý interiér, čiže ten základný monokok, rovnako ako vo Formuli 1, vlastne tvorí aj exteriérny dizajn automobilu. Je to samozrejme najbezpečnejšie riešenie s ohromnou torznou tuhosťou, komplexný príklad konštrukcie a zavesenia všetkých komponentov identické ako vo Formuli 1. Očakávame mimoriadne zaujímavú cenu. Cena by nemala presiahnuť bežnú čiastku vozidla, osobného vozidla vyššej triedy, kde si myslíme, že sa dostaneme pravdepodobne celkom slušne pod 100 000 eur už s hotovým vozidlom. Zaujímavosťou tohto vozidla je, že vlastne s ním sledujeme najnovší trend akéhosi low-cost racingu. Malo by to byť teda vozidlo, ktoré by malo teda seriózne prevyšovať dynamické a jazdné parametre špičkového GT-čkového vozidla. Rovnako náklady na prevádzku tohto vozidla by mali byť absolútne minimalizované. Tak ako na bežnom GT-čkovom aute samozrejme si vyžaduje obrovský servis po každom závode a po každom tréningu, ktorý nebýva lacný, tak práve táto Praga R1 by mala byť charakteristická tým, že si nevyžaduje celoročne žiadnu údržbu. Hlavní moto tady té akvizice byl špičkový produkt a skvělý zázemí společnosti Praga Cars, v tu dobu Race for Slovakia.